mobilizovaná poloha a odovzdáme zraneného rýchlej zdravotnej pomoci a tým pre nás laikov sa všetko končí, keď nás samozrejme nepožiada lekár, aby sme pomohli. Takže to by bolo asi z laickej pomoci všetko a teraz bude špeciálna pomoc od našich priateľov hasičov, k čomu vám povie bližšie Evka. Takže ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť. Tak vidíte, všetci môžu pomôcť, len sa toho netreba báť. Nebojte sa vyzvať kadejakých čumilov, ktorí sa pozerajú a nechcú pomôcť, ak vám treba pri dopravnej nehode. Nezabúdajte, záchranár, ten, ktorý je živý, tak musíte dbať na to, aby sa vám nestala dopravná nehoda ďalšia, aby vás niekto nezranil pri tom poskytovaní pomoci. Musíte sa dobre vyznačiť ochrannými prvkami, poprípade zabezpečiť celú tú dopravnú nehodu, ak je na to čas. Ale v prvom rade je záchrana života. Môžeme si zopakovať tiesňové telefónne čísla. Zavoláme 112, čo je číslo integrovaného záchranného systému, ktorý by mali vedieť, ktoré zložky integrovaného záchranného systému majú povolať, takže zdravotníkov, hasičov, prípadne ďalšie špecializované služby. Samozrejme, tým, že nám zostal jeden zranený v aute, ktorý je zakliesnený a nemôžeme ho vytiahnuť, tak treba s ním stále komunikovať, stále kontrolovať, či je pri vedomí. Lebo ak by sa stav zmenil, tak v prvom rade zase poskytujeme, ak je to možné, oživovanie, kontrolujeme vitálne funkcie.